Čaute. A vy čo tu postávate? Jakub, dostali sme výnimočné pozvanie. Riaditeľovi. Tak poďme. Hej, poďme. Dobré ránko, mládež. Dobré ráno, pán riaditeľ. Chlapci a dievčatá, takže ste prišli. Nech sa páči, poďte ďalej. Sa mi nepodlo. Tak vítam vás v mojej kancelárii a teším sa, že ste prijali moje pozvanie na také naše spoločné stretnutie raňajky. Pán riaditeľ, ďakujeme za nás všetkých, že sme sa mohli prísť. Že sme mali tú možnosť raňajkovať s vami. A aj popri tom prehodiť pár slov. Podvedomí žiakov možno, že funguje, že do kancelárie riaditeľa chodia žiaci, ktorých správanie nie je veľmi v súlade so školským poriadkom, ale toto je už dávno preč. Do kancelárie práve, že chodia žiaci, ktorí si to zaslúžia, ktorí sú úspešní, reprezentujú školu v súťažiach. Aj medzi vami sú takí, ste končiaci ročník, ste príkladom pre mladších spolužiakov. Nech sa páči, ponúknite sa. Pán riaditeľ, radi by som vám položili zo pár otázok. Ako vlastne vyzerá váš deň? Čo a kedy raňajkujete? Nech sa páči. V práci som ráno niečo krátko po 7:00. Začínam takú tú bežnú pracovnú rutínu, otvorím počítač, prečítam maily, odpoviem, riešim niektoré veci s pani zástupkyňou jednou, 1-4, druhou na druhom stupni s pánom školníkom. No a riešime také bežné veci, čo sa týka organizácie a chodu našej školy. No a čo sa týka mojich raňajok, veľmi rýchlo, jem ráno veľmi málo, predovšetkým si spravím ovocnú šťavu s pomarančou a nejaký banán, nejaké jablčko a to stačí, ale keď prídem do práce, tak musí byť malé espresso. Pán riaditeľ, mňa by zaujímalo, je riaditeľovanie ťažká práca? Dobrá otázka, Tobias. Každá práca je ťažká, ale práca pri riadení tak veľkého kolektívu, ako je na našej švermovke, je veľmi náročná, ale hlavne zodpovedná. Ja keď to môžem porovnať, lebo niekedy som aj učil, tak bolo podstatne ľahšie učiť, ako riadiť školu. Mal som viacej voľného času, ale hlavne čistú hlavu. Pán riaditeľ, mňa by zaujímalo, aký je váš názor na zadávanie domácich úloh? Domáce úlohy áno, ale nie za každú cenu. Musia byť hlavne účelne. A keď to situácia vyžaduje a učiteľ prehodnotí, že treba zopakovať nejaké učivo alebo upevniť nejaké učivo, tak sú potrebné a na prospech veci. Ďakujem. Mňa by zaujímali tie kamery všade. Aj tu máte obrazovku. Majú zmysel? Kamerový systém neslúži na kontrolu osôb na škole, ale na ich ochranu. Na ochranu vás žiakov a všetkých ľudí, čo sa pohybujú po tejto škole, ale predovšetkým na ochranu majetku. Je úplne moderný, má veľmi vysoké rozlíšenie a na škole máme 26 kamier. Interiéry sú niektoré kamery a taktiež aj v exteriéri. A pán riaditeľ, tešíte sa z nás, že sme dobrí žiaci a správni švermováci? Teším sa zo všetkých žiakov na škole a my učitelia sme radi, že vás tu máme a že vás môžeme formovať tým správnym spôsobom a v plnej kondícii vás vyslať na stredné školy.